Dobre, takže na inštaláciu modov musí stiahnuť Forge appku do kompu. To je tak za 3 minútky hotové. Tu máš tutoriál na to, že jak sa to vlastne robí. Strašne jednoduché. Však Michal už to robil predtým, takže ja ti pošlem link. Hej. Vlastne tu na tento. Iba jediné, čo potrebuješ robiť, som sa snažil, aby to bolo jednoduché, tak to proste iba skopíruješ. Otvoríš si Google. Skopíruješ to tam. Nemusíš ani na nič klikať, hneď ťa to hodí na tú stránku. Vľavo dole máš stiahnuť standalone. Na to klikneš, sa ti to stiahne. Si to nájdeš v stiahnutých súboroch. Normálne to inštaluješ iba. No, tu dáš potvrdenie, ale inštalovať. Malo by sa ti to hneď otvoriť po inštalácii. No, takto. A na úvodnej obrazovke budeš mať rôzne hry. Tak jediné, čo si zaklikneš vľavo Minecraft. A tam máš Create. Musíš si vytvoriť zložku. Čiže dáš si tam hociaký názov, zložku na tie mody. A čo je dôležité, je verzia. Dáš si 1.20.1, aby ti tam potom sedeli tie mody. A Forge musíme mať zakliknuté, to je dôležité. Takže vytvoriť. A ono ti to bude akože teraz stiahovať trošku dlhšie. Ja už to mám stiahnuté. Ale máš tu vlastne svoju zložku. A tuto v tejto zložke budeš mať všetky mody. A ako sa stiahujú, to ti vlastne dám do ďalšieho videa.